Otvoríme si katalóg Aleph. Zo zobrazenej ponuky si vyberieme databázu Evidencie publikačnej činnosti UPJŠ EPC. Po rozkliknutí sa nám zobrazí vyhľadávací formulár. V poli Autory vyhľadáme požadovaného autora. Zobrazí sa nám meno a priezvisko autora spolu s kódom jeho pracoviska. V databáze môžu byť aj menovci, vtedy je dôležitý kód pracoviska za menom. Následne je nevyhnutné kliknúť na políčko Pridaj autora. V riadku sa objaví kód autority. Pre upresnenie vyhľadávania môžeme využiť polia kategória EPC alebo ďalšie, ktorých výber je potrebné takisto potvrdiť vpravo. Ukončíme vyhľadávací formulár. Vygeneruje sa nám vyhľadávací reťazec, ktorý potvrdíme cez tlačidlo OK. Zobrazia sa nám výsledky vyhľadávania, z ktorých si vyberieme typ výstupu, ktorý potrebujeme.